Dobrý večer vám želám. Som rád, že ste prišli. Vítam vás za občianské združenie Ladon. Ja by som uviedol toto dnešné stretnutie tým, čím sme ho zvolali. Slovenským národným povstaním sme odmietli nenavistnú ideológiu fašizmu vojenskou akciou, ktorú viedol veriteľ Rudolf Viest, prvý slovenský generál. Hoci svet vojenský fašizmus porazil, jeho pohrobkovia sa posledné roky znova vynárajú pravda, dnešní fašisti musia svoju nenávisť a presvedčenie maskovať. Preto za fašistov označujú iných, z pravidla rídzich demokratov. Uctením Rudolfa Viesta si pripomíname týchto aktérov SNP, politikov, úradníkov, vojakov a radových občanov, ktorých odvaha a statočnosť by do dnešných čias mala ostať silným momentom v permanentnom boji za slobodu, demokraciu a otvorenú občianskú spoločnosť. Stretávame sa teda preto na krásnom cintoríne Kozia Brána, na rohu Palisát a Šulekovej v Bratislave, kde zostáva takmer zabudnutým náhrobok povstaleckého generála Rudolfa Viesta a jeho odvážnej protifašisticky činnej rodiny.